Mark tam vyskočiť hore, dovnútra. Pozor, sniper od nás do niekoho, snipery. Chlapci, tu je sniper niekde hore. Jo. On bol nesmrteľný, toto si ukladám. No, to bolo to, my sme hodili? Hej. Ja som hodil. Už nie je most on ty. Tak otvor dvere, mám molotov. Jo. Kto je tady ze strany? Hráš DZ-ko, že? Porco Dio. Oh, he's so mad. Thank you.